Marlon! Dneska Marlon a Lacey. Celkom často dostávam otázku, že kedy si túto pásku z Evels dám dole. Tak to idem cvičiť. Too far to run, the fuck to think about it. To kam nás kurva Čavo zobral? Mini renty! Tešíš sa, z tohto sa najviac tešíš. Ešte ani prvú sériu tento debil nedal a už si to tu dáva doma. Našiel som si novú zábavu. Celkom často dostávam otázku, že kedy si túto pásku z Evels dám dole. No a odpoveď je, že nikdy. Teraz zatiaľ, čo proste Evels není, to je pre mňa jak Rolexky. Chápeš? Proste Evels, chápeš? Cítim sa, ako keby som bol šúťažiaci. Tuto potréningová kašička, povedz si, nevyzerá nádherne. Ak ešte raz mi niekto povie, že to vyzerá ako hovno, fakt si ma neželaj. Fakt si ma neželaj. Dneska ide zase cvičiť najestetickejšia trojica. Ja, Mišo Beník a Tomáš Hesek. Ideme cvičiť zase APR. Už ma nebavia, ak všetky videá vychádzajú len z vrchu tela. Fakt by som už dal po piči nohy. Intenzívne hákiny, predkopy, zakopy, RDL-ka. Cháni, no takýto statív môže mať fakt len Rado 5. Čo si magor? Poobzeraj si z každej strany. Hop. Aj stade to, aj z tejto. Fakt je akože securet. Akože ne na to, že ešte som pekný, ale ešte mám aj pekný drip. Marlon! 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 Čau Marlon! Ahoj. Čau Marlon! Kolega? Dneska Marlon a Lacey. To som aj ja, takže dvaja Lacey. Dobre, dobre. Skús. Proste som hovoril, že mám Hesekové tričko a Hesek to nenatáčal zase. A? A ja som ho dojebal, ale už sa nejdem znova spravil, to znova nebude vtipné. Toto mám. A to si dám, to si dám. A toto idem drajsku z toho jeho pičovinu. Však ale no že kámo, ti hovorím, to aj Coleman mal takú určite 2-litrovú intra-workout v tom Vejny Galaxy elektrolyty Rado 5. Ale Opa, a to vystrihne. To bude také, že Dobre, však ja to chápem. rovno som to vypol. Ja to chápem. Však proste si ho chcel sabotovať, ja to chápem a ja to robím. Áno, ja mne to prajem. Pozri, ako budem ja točiť, takto teraz. Toto je originálny sav. No čo myslíš, keď to mám, ty koko, že to nebude originálne? Čo ja viem, však ja sa radšej pýtam. Aj, jak Lebo stojíš. svaly máš fejkové, steroidové, nefunkčné. Prázdne svaly, vieš muscle up? Vieš muscle up? Ja, aj dobre, buď si ako ďurky. Zvieš sa o to! Dám si poodmerky a doplním to Hyperionom. To je fér. Fair enough. To je fér. Ty to dry skupuješ? Kámo, však zapito, už si ten psychotik chudne s touto píčovinou. Pre Krista, ty si retard. No, vypol psychotik. Dobre. To je bolo triko, kámo. To je fakt, že debil si dostal na také trika, že dovidenia. Inak nechcem to zakriknúť, ale že prestáva ma boleť chrbát. Keď si jebol 4 flektory, ty kokos. 3 iba 3 flektory som dal. 4. iba na rade bude. A vieš prečo? Prečo? Lebo si so mnou, ja ťa liečím. Nie, pred hodinou ma prestal boleť, takže nie. Teraz som s ním, vieš, zase ma začne boleť. Musíš ho na piču natáčať. Ja, dobre. Teraz som mal s tým kombo, ale chod do piči. No, to... Však ale ja sa snažím byť gogo youtuber, no ja chcem mať A však vieš, on dostal aj kód Rado Lucipuk, 5. aj všetko. Však ale ja ti robím efekty, kámo, čekuj to. On dostal kód. Kámo, keď to bude strihať, vieš, aké nervy bude mať. On dostal kód a odtedy switchapol na všetkých od day ones. Mne to je jasné, že kámo, mne prestal odpisovať. Odkedy má vlastný kód, už som pre neho úbožiak, vieš? Lebo si myslíš, že sme kolegovci. Kokot vyjebaný. Vieš, čo som mal spraviť? Presne, čo si písal. Inak tento tvoj najlepší kamoš, vieš, čo je písal? Že nech napíše Jarovi, že deň máš kód a potom nech sa ti zruší, vieš? Že už nebudeš mať. Práve, že môj day one ma sabotujú. Práve sa to ukázalo. Teraz, že ja som bol za toho zlého a day one ma sabotujú. To je proste to, začnete byť úspešný. Hej, ty koko, drbu. Však, lebo však si točil, tak si to Začnete ukázal. byť úspešný a už proste day one, Nie, že lebo vieš, chalani, zrušte mu to. Ja som odpísal na storku, že aký som rád za neho a delivered 4 hodín. Jo, ale to je silné, to by som ťa ja sabotoval inak. To mal veľa správ a cvičil som. Aký máš telefón inak, čo to je? Xiaomi. Poko. Alebo tie tlačítkové, jak sa je? Sony Ericsson. Huawei. Huawei sa nesmej, kámo, taký som mal. Xiaomi, Shiton Mi. Huawei sú bez telefóny po iPhone. A počuj, preto to dry skupujem, lebo nemám shaker. Jaj, lebo kámo, za to si zobral 3-litrovú bandasku, že chceš byť hydratovaný, ale dojebal si to tým, že vlastne si dry skupoval a nehydratoval sa tým, takže si to dojebal. Čo? Však lebo, chápeš, keď chceš byť hydratovaný, tak si dáš pumpu do shakera, lebo dáš viacej vody. Tak to odpisujú optimálny, chápeš?
Nevidel si to nikdy? V živote som to nevidel, ale ja som dal odmerku do huby vodu. Odmerku do huby vodu. Odmerku do huby vodu. Čak dobre, hej, akože mal si... No, kvázi, no. hej, kvázi sa to vyrovná. Čak ja som to videl, že aj v Amerike to teraz secujú. To je Fortnite čistý. Takže môj day one, čo ma sabotuje. Daj dve, nie je to silné. Naozaj. Kámo, ale naozaj je dve plná. Ale teraz fakt, že bez randy. Však to vidíš, že to má 3 gramy tá odmerka. Dobre. No ešte jednu. Ne, ale ja som si sa dať Hyperion. Nie, nerob. Fakt je to originálne, je Bobbyho, nerob. Cháne, day one som nabejtil, jedného dňa mi to fakt vyjde. Fakt tomu jasne, že nie, veril tomu jak malý. Fakt musí ísť to teraz auto, kámo, v streji ničo. Míšo, však ty si kameň z ničoho. Cháne, teraz stop. Pozrime sa na to okolie, v ktorom si dávame pumpu. Však ale má to vibe, nie? Taká temnota. Je to proste, je to taký Winter Ark, taký Halloween. Nehovor Halloweenský Winter Ark. Musíš hovoriť Silent Hill, to bude nová éra. Winter Ark. Winter Ark. Das Winter Winter Ark. Ja tak mám problém, no. Co si povedal? Že môžeme sa rozprávať po nemecky, že mi to nerobí problém. Ich habe Nebesieram mit Nemec. Heute haben wir gespielen Gym. Wir gehen in dem Fitnessstudio. Ty ešte do toho dávaš Hyperiona? To je strašne málo. To je strašne málo. Ja, tak to je pravda, že to je strašne málo. Mal by si dať celý Hyperion. Daj si kľudne. Mal by si dať 2 Hyperiony. Ešte daj viac? Mal by si dať 2 Hyperiony. Ešte daj viac? Pome. Ešte, no, kámo, nemôžeš odísť ako lúzer. Kámo, jediný tu nejsi dospelý, ty musíš dávať najviac z nás. To je pravda, inak. To je proste pravidlo, že keď máš 15 rokov, 15 odberiek... Kámo, čo ja som robil, to by si bol, že potkan pri mne. No, kámo, ale vy chápete tú matematiku, že keď máte napríklad 15, chýbajú vám 3 roky do 18, dávate 3 odmerky, 16 2 odmerky, 17 1 odmerka a 18... Už nedávate nič. Už iba kávu optimálne, optimálne kávu iba. Akože v Prime sme dávali, sme miešali Fatality s Valium. Akože. Kámo, v Prime, však včera si sa narodil, ty o kom Prime hovoríš. To je pred rokom. Bol dobrý. Koľko máš rokov? 15? Chudák, jak to dostal? No. Zober, že máme medzi sebou 5 rokov. No a takému sa smeješ. Hej, smejem sa, lebo on sa smeje dôchodcovi. A ja mám 4 roky medzi sebou rozdiel. Však, ale ty si potkan, teba už berem ako kolegu. Teba mám šikanovať. Ja, je pravda. Ty si kolega, ty si ale si zober, že mám o 4 roky menej a som rovnaké úroveň ako ty 22-ročný. Silent Hill. Vieš čo by si hesli, kámo, dám ti 5 €, keď vôjdeš do toho kontajnera a skočíš tam, že neskutočný skok. No poď, ideš na to. Ale nie, že ty debil. Ideš do koša, ja ideš ti to tam. zaplatím. Dones, že 5 vecí, čo sa ti najviac páčili z hentých košov. Vieš čo tam sú, že moje inexné strika, nič tam nedá. Vidíš tú ganžu? Hlavný bod programu, peknú mikinu máš, kde si ho kúpil? S kódom RADO5 na Vejny Galaxii. No tak presne s tým kódom som mi nakupoval, lebo keď dáte ten kód, tak dostanete plus 5%, že chcete. Nie, ja mám... Tento, čo si myslel, vieš, a šrot. Skoro sa mu rozpadol. Môže tu ťahať ganžu vedľa nás. Ale že brutálne, a ty dávaš psychotiky, čo je horšie? Podľa mňa ganja je horšia. Ganja je horšia. Určite áno. Ja znam celú psychotiku jebanáka. OK. Žijeme len raz, ty kokos. Ale je taký Winter Ark vibe, chalani. Nemôžeš hovoriť Winter Ark, dostaneš hejt. Winter Ark. Takže teleportácia with my syn, okuliarnutý. Vnglks. Fakt som akože huge. Čistá plachta, ale kámo, pumpkové, jak sa patrí. Dobrý pán, dobrý zároveň. Mini Randy. Tešíš sa, z tohto sa najviac tešíš. Ešte ani prvú sériu tento debil nedal a už si toto dáva do huby. Miami Fizz. Aké to máš vlasy? Akože fakt, že hej. Medvíci pičo. Ale nemáš levou. Lev kurva nevládze. Už nemôže, tak. Tuto je kód. Ja som kameraman. Shut the fuck up and go. A rozjeb ten smid a už si nezačneš vôbec. Ome kurva Rado. 250 opakovaní ako v Diamond Gyme. Zavrel som oči, čiže vyhádzam 150 kľúčov. A nemôžeš snad. Rado, si fakt trápny, že sa tváriť byť Dorianom niečo. Fakt si trápny. Už to stačilo. Kurva, prečo sa ma dýchol počas toho? To čo ty kokot vyjebám. Tak stop.
Aha, to pripravuje jak na to, čo je už trápne, ty kokot? Mal by som akože jeho točiť, ale... Prečo mu je ťažké? Aha. OK. A čo ho tam zdochytá, ty si piču z neho robíš, vieš? To prečo mu je ťažké, však to nič nie. Však ale fakt tam, že nič nie je naložené. Fakt, že... Čaute, som Mišo Beník, som o 4 roky starší, cvičím o 2 roky viac, som nasypaný a smejem sa tínedžerom. Názor? Čaute, som Rado, taktiež doťahujem si Miša Beníka, že ty kokot je dôchodca a že ja ho dobieham, hej? No tak ma poď dole na to stroji. Môžeš si vymýšľať, kámo. Môžeš si vymýšľať. Môžeš si vymýšľať. Ešte nalepšeš na video, ešte stretol, že máme medzi sebou 4 roky a skoro takisto liftujem ako ty. Toto si povedal na začiatku videa, ešte to budeš mať aj vo videu. A teraz sa stavím... Naozaj, videli ste to tam? A vystrihol to. Videli ste to tam, ja ne? A vystrihol to. A môžeš si vymýšľať zase. Poď dumbbell lat pull down. Toto nie je trik na ramena, toto je na laty. No povedz, prečo to je dobre, tento dumbbell lat pull down. Áno. Áno, to je najlepší trik na laty. Toto je to isté ako lat pull down, však robíš ten istý pohyb. Training Galaxy, rádo. Do fitka sa nechodí vykecavať, ale cvičiť. Pozor! Môžem ísť na lavičku? Nie. Pozor! No ešte 2. Poďme dotlač to, hej. Tak ešte ťahá. A vidíš, tam nemáš naložené, ty Swochaus. Solid workout. Sánku jak zatiaľ. Chalani, konečne! Yeah. Toto som ti doniesol, toto! Fuck yes. This is my brother right here. V tomto chcem dneska Chcem v tom dneska posing. Máš tiež? Nemám, bohužiaľ. Piče, predstav si v tomto posing dvaja. Yes. Dobre, daj sa na hlavu. Opral, pohoda. Kukla! Takto idem cvičiť. Toto je kukla, kokot. No poj. Úplne Ronaldo, poď, sí. Poď. Muchas gracias, afición. Poď, muchas gracias, afición.
poď, Bale, Gareth Bale. Too far to Ronaldo for to think about it. Yes, hat-trick, poď, hat-trick. Nožnice, davaj. Cristiano. Nikto sa nikdy takto netešil z treniek. Ronaldo. Fajčil by som jak nikto. Jebem ťa pohy, ty vyjebaný Messi fanúšik, skurvená. Tomu ver. Kokot, ale že sa ty uhneš. Neuhnem sa nikdy. Natáčam to. Dobre. Aj. Kurva. Našiel som si novú zábavku. A za to musí byť takisto ako sme. OK. Ale som moc, že... Doriane po tréningu. Dorian, rýžová kaša. Poď sem. Takže docvičeno, borci. Klasika, ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber. Dajte like, odber tomuto, vy Fortnite, kód Rado Page, oh my gosh, or Huba Page. Rado Page or Huba Page. He is a Dorian Ace, I can confirm that, yes. What's gonna separate the guy from first place? Koho to zaujíma? Trápne to je. Dobre chalani, teraz je reálny koniec vlogu. To kam nás kurva Čavo zobral. Ale výhľad jaký? To kde som? Jaký výhľad? Ale pozor, výhľad jaký. No. Výhľad, že vstup zakaz. A teraz bezdomovec s mačetou tu vybehne. Zamkni radšej dvere všetky. Tam sme minule niekoho počuli, kámo.